Tak predovšetkým knižným, lebo v dobe mojej mladosti televízia ešte moc nebola, takže knižným hrdinom bol u mňa, budete sa diviť, ale Leonardo da Vinci, pretože ku jeho obrázkom som sa dostal. A Leonardo da Vinci bol pre mňa prototypom človeka, ktorý je súčasne umelcom aj inžinierom, vynálezcom. Takže som dlhé hodiny presedel nad jeho kresbami a luštil ich funkciu. Iným takýmto knižným hrdinom bol inžinier Cyrus Smith z verného románu Tajúplný ostrov. Myslím, že to každý pozná. Bol to ukážkový inžinier, ktorý si verne snať vybajil, ale takýchto inžinierov bolo aj je veľa. Na moju životnú orientáciu mal vplyv hlavne môj otec, ktorý síce bol lekár, ale mal vedecké sklony a bol veľký, by som povedal, entuziasta techniky. No vtedy bol ešte súkromným lekárom, ale už mal vlastný rentgen, vlastnú diatermiu, mal kopu všelijakých elektrických lekárskych prístrojov a to už mňa samozrejme tiež inšpirovalo, pretože som videl to, čo ostatní ešte nemali k tomu dostup. Prakticky celý svoj život som sa orientoval na to, na čo som vyštudoval a to, čo som chcel. To znamená, pôsobil som v oblasti priemyslu pri výskume, výrobe aj v vývoji prvkov regulačnej a automatizačnej techniky. A potom, keď som prestúpil na vysokú školu, tak som učil predmety, ktoré k tomu patrili. To znamená teóriu automatického riadenia, mechatroniku, metrológiu, elektrotechniku, elektroniku, mikroelektroniku a prakticky v tejto profesii som zotrval až dodnes. Moja profesná orientácia prakticky súvisela s technickou kybernetikou, pretože to, čo som spomenul, to sú vlastne všetko súčasti technickej kybernetiky, ktorej hlavnou časťou je mechatronika a tá sa uplatňuje teraz v živote, v praxi technickej všade a stretávajú sa s tým chtiac či nechtiac, laická verejnosť sa stretáva na každom kroku, pretože mechatronické zariadenia sú okolo nás. To je napríklad CD prehrávač, to je motor v osobnom automobile, ktorý je riadený počítačom a sú to aj roboty priemyselné, ktoré môžu mať rôzne pohony, elektrické, hydraulické, alebo ten, čo je za mnou, prototyp pneumatického s umelými svalmi. Túžil som po práci, ktorej by bolo stále niečo nového a v ktorej by trebalo nepracovať monotónne, ale naopak tvorivo, invenčne, riešiť situácie nepredvídané. No, takže práce, ktoré vyžadujú invenčnosť, kreativitu, čiže vynaliezavosť a tvorivosť. Keby som mal čarovnú paličku, čo nebudem mať a nikto mať ju nebude, ale keby som ju mal, tak za prvé, okamžite by som zastavil všetky vojny na svete. Potom by som vyliečil všetkých chorých ľudí a obzvlášť deti. No a podporoval by som vedu a potlačal by som lenivosť a vyhýbanie sa práci. V oblasti vedy je to profesor Aurel Stodola, pretože ten, keď okrem svojho diela, ktoré je veľké, ešte bol učiteľom žiaka, ktorý bol od neho slavnejší, a to bol Albert Einstein. Tak v podstate pikošky o detkovi. Napríklad detko ako 14-ročný prvýkrát videl telku a v podstate o 3 roky neskôr ju už vedel aj opravovať. Najlepšie na detkovi je to, že pri hociakej situácii dokáže vytiahnuť nejaký vtip hneď z rukava automaticky a v podstate všetci sa na tom smejú, až sa chytajú za brucha. Ako už detko aj sám spomínal, je to tá kreativita a nevšednosť. V podstate stále prichádza na nové problémy a
hoci kedy, keď ide napríklad aj do čakárne, tak v podstate u zubárky môže vymýšľať nad rôznymi vynálezmi a zavrie oči a v podstate rozmýšľa na to, ako prekonať gravitáciu alebo zostrojiť nový prístroj, ktorý nám umožní napríklad vymyslieť, nahradiť rôzne ako bežné potreby, napríklad ten umelý sval a tak podobne. Prajem všetkým mladým ľuďom, aby stravili príjemný a užitočný život, aby sa venovali vede, pokiaľ majú na to schopnosti, a verím, že budú mať príjemný pocit, že nestravili život nadarmo a že boli užitoční všetkým ľuďom.